Štveš ma? Dostaneš klackom. A tvoju mamu podplatím dvackou. Nechceš sa so mnou rozlúčiť fackou. By the way, do relácie prichádza Cmorej Lacko. Ahoj. Toto je tretí diel relácie Dišputy otca Mirca a dnes bude opäť trochu špeciálnejší. Prvýkrát privítame tanečníka, ktorý nemá nič spoločné so street dancom, alebo teda aspoň na prvý pohľad. Je to človek plný energie, charizmy, multižánrové teleso, skvelý choreograf, ktorý pochádza zo Spišskej, kde začínal folklórom a moderným tancom, ale počas svojho života prešiel kadečím. Tešte sa, pretože prichádza Lacko Cmorej. Lacko, čau. Ahoj. Dobrý. Ty si človek, na ktorého som sa extrémne tešil, že tu bude sedieť na tejto stoličke. Sedím tu. Perfektne. Tak sa teším, že si prišiel na čas, pekne tip-top, dobre naladený, so špeciálnym pohárikom na kávu, takým zavaraninovým. Každopádne, ja som, akože už povedal, že teda ty si vyrástol v Spišskej na nejakom folklóre, z tej tanečnej stránky teraz, keď to beriem, že si odrastol na nejakom folklóre, potom si prebehol do nejakého moderného tanca a ďalej vlastne som ani tak akože nevedel, že čo ty, že kde si sa ty vzdelal tanečne? No, začnem v skratke, koľko máme času, ale nie, super. Ja ťa budem tak sekať potom. Keď... Super, v rýchlosti, asi podľa mňa, jak skoro všetci, že som neplánoval sa tomu venovať určite, že ja som bol také šidlo, že mal som rád všetky športy, dokonca ja v 15 som si myslel, že chcem vyskúšať všetky extrémne športy. A si vyskúšal nejaké extrémne? No, ja som začal skákať, ako keby s padákom, nejakých 40 zoskokov som si spravil, potom aj trochu paraglidovali sme, aj trošku som aj liezol, aj snowboarding, aj takéto. No ale mal som takú partiu, ktorá sa mi tak okolo 16-ky, 17-ky, ja som tam bol skoro najmladší, sa mi tak trošku rozpili, tak som mal pocit, že úplne to nie je moje hobby, ako keby každý deň. Ty sa... si už takýto múdry bol v takom mladom veku, človeče. Nie, ani možno, ani mi to nechutilo až tak často. Tak, no. A v podstate išiel som do takého vlastne naše zariadenie, v Spišskej Novej Vsi, také kultúrne centrum na tom sídlisku. Tam som naprosto skúsil taký folklórny súbor, ale to bolo fakt, že 3 mesiace možno, ale hneď o dvere vedľa. Bol taký, že súbor moderného tanca sa to volalo. A tam som pričuchol v podstate k takej technike jazzovej a takej tej moderné techniky, čo sú Limón a také tie. No a v podstate ja som chodil na obchodnú akadémiu, čiže som vyučený zo strednej školy ako sekretárka. Perfektne. A potom, keďže som mal taký pocit, že ešte bola povinná vojenská služba a som nechcel zabíjať čas, že by ma tam niekto ako keby buzeroval jeden rok, takže idem študovať hocičo. Tak vlastne v Spišskej boli 3 detašované pracoviska a tak mi vyšlo, že pedagogická, skúsim, však zíde sa mi aspoň pri výchove dieťaťa niekedy v budúcnosti, tak som vlastne vyštudoval odbor učiteľstvo pre prvý stupeň základných škôl so zameraním na rómske spoločenstvo. Čiže ja som romolog, vlastne špecialista. Lebo ako keby, ja sa časom chcem aj dostať k tomu, že tie cigánske tance trošku, že tuto je nejaký ten koreň toho? Že tuto niekde začala taká tvoja chuť k tým... Paradoxne, akože ja som, lebo keďže máme na Spiši, máme ich tam dosť, takže nejak sme s nimi fungovali, ale nejak, že vyslovene som sa im chcel venovať, to nebolo. Ja som v podstate len išiel študovať, že idem si trápiť mozog a nechce sa mi ísť konkrétne teraz na vojenskú službu. Takže tak som si chodil, ale medzi časom, keď som bol prvák vlastne, tak ma poslali, robil som vo firme jedinýkrát v živote asi pol roka, poslali ma na služobnú cestu a to je úplne ako keby osudový zásah, že tam bolo 101 náhod, jak sa hovorí, že náhody neexistujú, že ideme si do Bratislavy veľkej. A ja, že tak je ticho v aute hodinu a ja, že tak pustí rádio, pustilo sa rádio a že a tam v rádiu zrovna, neviem, do minúty išla nejaká reklama, že konkurs do muzikálu Dracula, Megaloma. Počúvaj, toto začína byť normálne scénar nejakého amerického filmu. No, a teraz ja som to vlastne započul, ale mi to tak ako keby zarezonovalo, ale nič, lebo to pre mňa bolo pred nejakého gadža zo Spiske, to bolo úplne ako keby Broadway, Hollywood, vieš, niekde v diaľavách, že... No, a jak sme tam išli, to bol piatok, a ten konkurs bol v nedeľu. Tak ja vlastne už ten deň, už mi to začalo tak tak trošku ten chrobák. Bobtnať, tak som potom vedel, že týko, som minimálne pozrieť sa tam chcem a že to môžem potom umrieť, že to bude pre mňa zážitok na celý život. Ale na druhý deň vlastne sa gradovali pocity, že mi to tak logicky vyšlo, že však nikto ma tam nepozná, tak
však skúsim to, vyhodia ma o 3 sekundy, nevadí, tak bude to moja... Nikto nemal od teba moja, žiadne očakávania. Moja vlastne privátna hamba. No, tak som vlastne išiel risknúť a to bol taký vtedy choreograf Richard Hess. On bol, za socializmu mal takú, že skupina UNO. To boli takí tí, čo zrazu boli takí rebeli, skakali salta, neviem čo. No, taký podľa mňa ekvivalent gumených chlapcov, ale v tej dobe to bolo prelomové. No. A on, v podstate to bolo moje šťastie, že tým, že ja som robil aj bojové umenia, no proste, čo sa týka pohybu, tak ja som od detstva prišiel aj karate, futbali, neviem čo. Takže ja som s tou akrobáciou napríklad mal skúsenosť, takže ja s tým tancom som bol ešte super krivý, ale on vlastne, zásadná otázka bola položená, že kto ví nejakou akrobácii, tak ja som tam nejaký flick skočil, nejaký premed, rondát, neviem čo. A v podstate to mi zaručilo vstupenku do druhého kola. No ale ja už som sa vtedy vznášal ako keby pol metra nad zebou, že toto je vlastne, už môžem teraz umrieť vlastne. No a išiel som vlastne na ďalší týždeň, bolo druhé kolo a tam, keď ma vlastne zobrali, tak to bolo jak proste nejaký sen, že čo si zrazu aj tie platové podmienky, to vtedy to bolo na koruny nejakých 800 korún za predstavenie, ale plánovaný bolo 35 predstavení do mesiaca. Čiže ja, si vedel, že je zarobené? Čiže ja som v 90. tývogo 8. môj plat bol 5000 korún hrubého v spiske a zrazu som išiel do 25 tisíc čistého. Wow, tak to muselo narúčať aj v tebe, nie? No, ale to vlastne zrazu nebolo vôbec dôležité, tie peniaze bol ako keby už taký ako sekundárny jav, ale to, že ty vole, že rovno proste nejaký degeš zo spiske 18-ročný bude sedieť na káve s Kornom, s Bílou a s takýmito. Takže, no a jak som vlastne prišiel do Bratislavy, tak ešte ten prvý rok bol úplne, to bola eufória, alebo fakt sme hrali strašne veľa, dosť sme aj zarábali, takže sme to aj kvalitne prežurovali všetko. Také rockstar life bol, taký jeden rok. No a potom prišla taká realita, že keď sa chceš venovať divadlu, tak je to prúser, lebo vlastne potom som naskočil do ďalšieho muzikálu, kde v podstate sa to hralo tak dvakrát, trikrát do mesiaca a zrazu si zistil, že tvoj príjem nestačí ani na nájom, nie to ešte na nejakú stravu. Takže som si zrazu z veľkej eufórie prišlo, že aha, tak už som pekne chodil aj na Dolinskej doliny, noslúž a chodil som brigádovať, čili kde aj na stavby. Áno, ja som niekde čítal, že ty si vážil šrobíky, či čo si to robil? No, vurt, urobíme im antireklamu. To je, že si sa vrátil, že do feudálnej spoločnosti, otrokárskej, lebo prídeš do tej fabriky, hej, do mesa cvakne, vieš, o 8 máš začať, to znamená, že ty musíš byť o pol 8 v tej prezliekárni prezlečený, šprintovať kilometra pol, jak cez 3 letiskové haly, do tej haly, kde máš ty svoj ten prístroj, stoličku, taká nádoba, ktorá ide úplne do obrovských výšin, tam je milión šroubov, ty máš elektronickú váhu, tu máš horu krabíc, ktorú vlastne bereš, hop, navážiš, prejdeš cez takú pásku s čiarkovým kódom, položíš, to znamená 3 úkony. No, a to už vlastne po 5 minútach už môžeš rozmýšľať nad čímkoľvek, a už vlastne tvoje ruky idú na autopilota. Použil si to no, niekedy v nejakej choreografii, tento prvok? Vieš, takúto inšpiráciu som mal, to potom ti poviem, no, mal som, lebo mňa všetko inšpiruje vlastne zo života. Ale teda, aby sme neodchádzali od toho, že vlastne začali sme o tom divadle, ale mňa zaujíma, že ty si sa vlastne, teda ty si ani nikde ako keby nejak neštudoval, len si rovno robil predstavenie, že Drákula, potom si išiel do ďalšieho a medzi tým si sa niekde vzdelával tanečne? Potom neskôr, lebo ja som rok a pol, asi cca som tancoval v tom súbore v Spiskej a potom na tej Drakule, tak vlastne tou choreografiou som zase naberal ďalšie prvky a zase sa mi rozširoval obzor tými ďalšími ako keby muzikálmi a nejaký druhý rok som mal aj pocit, že idem skúsiť na VŠMU, že je tam taký odbor pedagogika základných umeleckých škôl. Nie, že by som chcel učiť, ale to bolo, ako keby sa hovorilo, že na ten odbor mám najväčšiu šancu sa dostať. Takže, sa hovorilo. Ale nevzali ma. No a potom som vlastne tým, že som robil projekty, začal som robiť aj s Durovčíkom asi na nejaký tretí rok, takže medzi tým už od nejakého 2000. roku som nejak spoznal Maka, dostal som sa k Jarovi, takže už som začal k takému aj trošku takému street jazzovému takému tancu. Medzičas som si ma už chňapol jeden folklorista, takže už som začal tie moje multižánrové drápy sa mi začali rozťahovať na všetky takže strany. Dá sa povedať, že ty si nemal ako keby jeden nejaký hlavný štýl, z ktorého si vyrastal? Že už od začiatku to bolo také, že si išiel rôznymi ako chodničkami? Ako môj úplný taký base, ktorý som podľa začal, tak to by sa dalo taká moderná, jazz a takéto niečo, ale tým, že vlastne aj tie muzikály, že máš presne, jak tu bola Miňo, že je hip-hopový muzikál, je swingový muzikál, je neviem aký
Fidlika na streche, kde tancuje židovské tance a neviem čo, takže vlastne to bolo, no pre mňa, ja si myslím, že nielen pre mňa, ale pre všetkých, často keď máš dobrého choreografa, alebo aj viac projektov, tak za ten rok sa vieš ti naučiť viac, jak na VŠMU za 5 rokov, reálne. Takže, ale nakoniec aj tak som sa tam dostal, lebo ja som končil tú pedagogickú a diplomovú prácu som mal, že hudobno-tanečná rozprávka, využite na prvom stupni, blablabla. A ja som si vybavil, ale iba kvôli sebe, kvôli svojmu takému, že potrebujem sa technicky dozdelať, tak som si vybavil medziodborové štúdium na VŠMU a tam som za jeden rok stíhal chodiť s troma ročníkmi na praktické hodiny. Že ja som mal taký zrýchlený mod a som si aj hovoril, proces. Že čo si však tá škola sa dá za dva roky skončiť. Čo tam všetci robia tak dlho? Čo sa tu zdržujete 5 rokov? No, takže takto. A potom v podstate tými projektami, že som robil už vlastne, medzi časom už aj s Míňom som začal, takže už som vlastne na všetky strany robil a to, jak taká špongia, som nasával všetko. Takže som potom mal taký štýl, ktorý by možno už teraz sa dal nazvať taký kredencový, čo sme si tak, že tým, že sme taký úplne multikulty a každý, kto prišiel z takého toho pôvodného, čiže tam sme mali Simonku, ktorá bola úplne hip-hopový background, mali sme tam proste úplnú baletku, folkloristu, totálneho latinára, špičkového. No, takže tak sme sa navzájom ovplyvnili a vytvorilo sa nám taký nejaký novotvar čudesný, štýlový. Ale to je výborné. Akože mne sa to veľmi páči, lebo niekedy ja práve pociťujem, že keď niekto vychádza z jedného, že veľakrát má tak ako keby také bariéry, že sa neotvorí iným a že nechce to spoznať a že potom je taký, že veľmi striktný. A ja osobne tiež mám radšej, keď sa to inšpiruje a trošku mieša, keď sa to vlastne tým miešaním sa vytvára zase niečo nové, že sa to posúva ďalej. A touto otázkou teda, že ty si takýto, že multitanečník a ako si sa napríklad dostal, lebo ja teda viem, že ty robíš aj nejaké tie cigánske tance a toto prosím ťa, ako sa k tebe dostalo, cigánske tance? No, tiež nejako muzikáli? No jednoduchý, tiež nie, lebo to má taký môj guru, čo sa týka folklóru a týchto cigánskych, Vládko Michalko, boží to človek tiež otvorený, open-minded, tak on si ma zavolal na svoju diplomovú, nie na diplomu, dokonca ešte takú ročníkovú prácu, čiže on ma zasvetil do takého toho gypsy a už on nerobil veľmi autenticky, že už to štylizoval, aj veľmi vychádzal aj zo mňa, že vôbec mu nevadilo, že to robím proste hoci ako keby Jackson tancoval detvu, vieš. Tak ale jeho to fascinovalo, že jak to môže vyzerať a že čo viem nové priniesť, hlavne do takého partnerského, že oni tam proste nejaké čardáše sa tancuje v nejakom držaní a zrazu ja som mal pocit, že môžem tam robiť čokoľvek. Takže som len mal pocit, že to nesprzním ten folklor, ale že ho trochu povýšime, ho upgradeneme. Takže tak ma to a potom zrazu aj v Sľuku ma objavil a ani som nevedel jak, že som skoro konvertoval do folklórneho choreografovania a pritom som neplánoval. No nejako. Ale nie je to sranda, že ty vlastne si tak, že v každom a že tí ľudia ťa rešpektujú, takí nejakí, čo sa venujú folklóru napríklad dlho a že teba rešpektujú natoľko, že ťa zavolali by ťa folklór choreografovať, že nie je to zaujímavé? Lebo niekedy to býva práve naopak, že ľudia sú takí ortodoxní a že takí striktní, že oni akože veľmi si dávajú záležať na tom, že ty musíš proste poznať všetko, musíš to poriadne mať naštudované, až potom to môžeš učiť. Nestretávaš sa ty napríklad s takýmto prípadom, že niekto skôr je ako keby negatívne vníma to, že ty robíš hociaké tance a že ako keby používaš niečo, v čom sa ani až tak nevyznáš? Vieš, no to presne, lebo sa hovorí, alebo niektorí sú také teórie, aj pritom aj ja som, že radšej jednu vec poriadne, jak tisíc vecí hociako, ale ja práve, že som mal tak, že ja som určite vedel, že v nejakom takom jazzovom, modernom tanci, že som doma, ale že z každého toho odvetvia, z folkloru, či z hip-hopu, alebo z hocičoho, že dobre, že môžem použiť, nemusím to obsiahnuť celé, ale že to, čo sa mi páči z toho, nejaké prvky, tak tie musím vedieť dokonale. Takže tie som vedel, že keď ich chcem použiť, musím ich vedieť super, až potom ich môžem nejako štylizovať do niečoho, do nejakého multikulty. Dobre, ale že stalo sa ti, že niekto ťa vyslovene, že napadlo, totiž to, teraz aktuálne v Čechách je taká kauzička v našich stridencových kruhoch, že je vlastne taký mladý tanečný štýl, tak akože také hip-hopová odnož, volá sa to Light Feet a sú dve dievčatá, ktoré sa tomu veľmi intenzívne venujú, chodia do Ameriky, študujú to, neviem čo, ale akože informácie o tom, že alebo aj teda nejaké tanečné skúsenosti sa dostali už aj k iným tanečníkom a teraz keď niekto iný ako tie dve sestry ide učiť, tak oni veľakrát napádajú to, že by to nemali robiť, lebo sa to, že sa nerešpektujú tie veci, alebo že sa im poriadne nevenujú, alebo že sa nevzdelávajú natoľko, aby to mohli učiť. A z tohoto ja teraz vychádzam, že mňa by zaujímal tvoj názor na toto, že či si, teda ty si už povedal, že ty si taký open-minded, ale že či tebe sa niečo také stalo, že
niekto vyslovene brzdil tvoju prácu, lebo vravel, že ako môžeš robiť toto, keď si proste, že niekto že vyslovene negatívne išiel do teba. Vieš, to skôr nie je tak. Takéto som sa nestretol, ale skôr som sa stretol, že išiel som napríklad do toho sluku a mal som akože aj poznatok, ale napríklad aj ten riaditeľ ma oslovil s tým, že ja nemám obsiahnutý brutálne ten folklor, ale nemu sa páčila ako keby moja poetika, že jak robím, aké robím kompozície, aké dávam do toho nápady, alebo neviem čo. Takže mu vôbec nevadilo, že ja som dokonca aj ten projekt robil, čo sme sa smiali, že ja som priestor a Stano Marišľov bol prvky. Takže ja som si vlastne len niečo vymyslel, ale vedel som, že tu sa bude niečo diať malé s nohami, niečo. Tak ukáž, čo sa robí na Hornom Liptove, tak on mi ukázal tri motívy a že super, číslo 2 sa nám hodí. Takže že už som aj tak robil, že v podstate som čerpal z niečoho. Ja mám pocit, takú teóriu ja mám, že každý, kto v tom svojom štýle dosiahne celkom v rámci možno našej krajiny alebo takej úrovne, taký skoro strop, tak sa mu otvoria také nové obzory a práve, že má aj obrovský rešpekt k tým druhým. Ja mám ako obrovský rešpekt ku každému, čo vie to, čo ja neviem. Takže je pre mňa inšpiráciou a si ho vážim za to. No ale sú také, možno, jak sa hovorí, vo vašom svete niekedy býva, že niekto má príliš veľký swag, ego a presne má pocit, že zjedol možno, ale nie, to je v každom odvetví, je to, že niekto má pocit, že je už proste pán Boh a pritom je niekde ešte len na prvom poschodí. Ja som len teda, aby to nevyznelo, že negatívne, že to, ja nestojím na žiadnej strane na tej českej kauze, že pre mňa je to ako keby len také, že ma zaujíma, že kde napríklad ty vnímaš, že je hranica nejakého už nerešpektovania toho niečoho. Je takého štýlu. No, vieš, že kedy už je to proste, že nerešpekt voči tomu? To je podľa toho, jak sa to vezme. Že keď napríklad, keby mňa niekto zavolal, že poď nám učiť, dajme tomu house, tak ja poviem, že určite v žiadnom prípade. Že ale, máš takú sebareflexiu, že vieš to posúdiť. Že ak by ste ma zavolali vyslovene na to, že poď nám dať workshop, kľudne nech to proste vychádza z house-u, ale urob si to akokoľvek, čiže dostanem tú slobodu, tak ja potom nemám zabraný ísť a viem, že nebudem za debila, ale že ponúknem niečo také svojské. Ale to skôr, keď niekto neznášam hochštaplerizmus, to je proste, keď sa nerobí poriadne, alebo niekto má pocit, že niečo vie a to nevie ešte vôbec a sa tvári, že vie. No, takže keď vyslovene niekto sa tvári, že je light fitový kráľ, ale vie z toho 5 prvkov a ešte do toho si tam dá aj ten nevie poriadne, tak to by som určite odsúdil, že radšej nohy na zem a doučiť sa za domácu úlohu. Pekne do triedy, doštudovať. Lacko, ja som si všimol, že ty si zháňal vodoinštalatéra. Už to hnal si? Nakoniec nebolo treba, lebo praskla ti voda? Čiže sa stalo? Nie, že jeden ventil proste netesnil a zrazu sme mali takú trošku plovárnu v kuchyni. Alebo klouzárnu. Ale náhodou bol vlastne môj kamarát, bývalý spolužiak, ktorý nám tú kuchyňu robil, aj to všetko zapájal, tak prišiel, zistil a za jeden lekvár slívkový opravil. Jedni pobydli, perfektne, pobydla. Tak to je dobré, dobrá marža. No a to vlastne neviem, prečo som ani vytiahol niekto vodár, ale ma to zaujímalo, ako to dopadlo. Aktualita. Trošku bulváru zovčera. Ale ja som sa chcel teda, tým, že ty sa vlastne usmievaš, aj keď ti teče voda, tak toto ma zaujíma, že ty bývaš taký, že nasrdený, alebo čo robíš na takú pozitívnu náladu? Lebo ja mám pocit, že a ty si to určite si všimol, že veľa ľudí ťa tak vníma ako takého pozitívneho človeka, že možno len kvôli tomu si ťa volajú, že aby si ich dobre naladil. Hádam, nie. Tak kde si myslíš, že je studňa týchto tvojich, že kde to čerpáš všetko? Tieto tvoje vtípky a túto tvoju dobrú náladu, pozitívnu energiu. Prečo to tak je, že ty si takýto a ujo v električke je proste naštvaný? Nasratý, na celý svet. Ale to je možno ten prístup, že asi trochu gény budú, že môj otco je jedna veselá kopa. Ale mne možno tie okolnosti, že jak som vlastne vyrastal a to všetko, čo ma formovalo, tak možno som mal úplne brutálne šťastie na ľudí. Vlastne aj na pokorných, srdečných, veselých, takých, čo si proste nerobia ťažkú hlavu z nejakých malicherností a majú hodnoty, hlavne na takom tom správnom mieste. Že je dôležité, aký si, presne také klišé, niečo máš na sebe. A koľko máš vo vačku. Preto by si mali holí chodiť, tak, aby si neriešil, čo no, máš ale, na sebe. Ale mám práve že takéto nasratosti, lebo tým, že my, keď hoci čo robím, teraz vlastne už 5 rokov v podstate už málo tancujem a veľa, veľa choreografujem v divadlách, aj kade, tade, tak ja robím vždycky najlepšie, jak sa mi dá. A mi na tom aj veľmi záleží. A som taký trošku perfekcionista a detailista.
No a keď vlastne nejde, tak ťa to nasiera ani nie konkrétny človek, ale to, že to proste nejde. Takže tam viem ako keby tak z ostra, ale niekedy aj účelovo, lebo vlastne možno však sám vieš, keď robíš aj s najbližšími priateľmi, srdcu najbližskými, aj ťa tí ľudia rešpektujú. Proste nastane fáza na tom tréningu, keď sa ti to trošku rozsype a musíš zvýšiť hlas a byť taký chvíľu no, taký... No s najbližšími sa mi to robí možno, že, ešte, že to je ešte umocnené, že tam je to ešte horšie ako s takými cudzími. No takže ja som akože viem byť nasratý aj kričať, ale dúfam, že ako keby s láskou kričím, takže to je... Môžeš to aj ukázať, ako kričíš s láskou? Vieš čo, no ja mám také, keď niekto... Ty Meruňka! Nie, ja mám také, že vyhrášky mám. Zabijem ťa! Čo tam robíš? Ale to bolo iba v preklade, že skús to tak viac naplno urobiť. Alebo skús sa postaviť, tam, kde máš. Ale to oni, vieš čo, očítajú, lebo to vlastne aj všetci vedia, že to je naozaj, že jedna veta povedaná tak a hen tak, že to je dôležité, v akom kontexte, alebo s jakou energiou je povedaná, že môžem ťa poslať aj do... Píp. Ale keď to proste dám tak, že presne, môžeš mať z toho aj radosť, keď to pekne podám. Áno. Alebo... A zase, keď ťa človek pozná, podľa mňa to je správne príjme. Hej, no. No a kde ty bereš inšpirácie? Nemyslím teraz na tieto tvoje výkriky, ale na, skôr na tanec. Kde bereš inšpirácie? Lebo ty si tiež známy tým, že vlastne vymýšľaš kadečo a že ja som tiež niekde presne len sa dočítal, že ty si vlastne taký, že pestro tvorí, že máš veľmi pekné, zaujímavé nápady. A kde to všetko sa toto rodí, tieto nápady? Vieš, no tak tie nápady mám pocit, že som výrazne možno, čo sa týka nejakej fantázie alebo takého pohľadu možno nie úplne detského, tak ten si tak ako keby snažím tak držať. Ale to nie, že snažím, ten mi tak nejako ostal. Také dieťa v tebe, hej, že stále. Hej, že taký, tak roztopáš radosť. Takže, ale inšpiráciu čerpám úplne, že zo všetkého, že ja napríklad pozriem na ten kvet, ty vogo, a potom, dajme tomu, budem robiť nejaký projekt, kde budem mať 30 tanečníkov a budem mať pocit, že záverečná póza bude vyzerať jak tento kvet. Tak vlastne je pre mňa brutálnou inšpiráciou, lebo ja vlastne sa pozerám veľmi, veľmi vytvarne, aj možno už aj s tými skúsenostiami v divadle, aj trošku ako keby režíne, situačne na tú vec, že mne už také samoučelné tancovanie, len také ako keby len tak si tancujem bez dôvodne, bez nejakého významu, tak to už ani ma to nejako ako keby nezaujíma. Mňa často baví robiť ani nie, že tanec, ale ako keby pohybovo štylizovať napríklad situáciu, že povieme si, že tento, teraz ideme robiť obraz v divadle a máme raňakovať, debatovať sa a hádať. A mňa presne toto je mega inšpirácia, že zrazu máme príbory, máme taniere a zrazu s tým čokoľvek môžeme povymýšľať, že takéto veci ma bavia. Ale dokonca ja mám najväčší problém vlastne s prvkami samotnými. Takému, že to, čo niekto nemá problém, ale zase nevníma to tak vytvarne a tak, že to sú takí tí, ja niekedy volám, že niekto nie je choreograf, niekto je prvkotvorca, že vlastne vie vysypať mega veľa pohybov, ale ja zase, ja mám strašne veľa nápadov, také živé obrazy sa mi robia ako keby kompozičné, že viem, že no, ten obraz sa mi urobí, že nie, jak to tak má vyzerať, ale že či tam budú robiť valasky, alebo budú robiť headspin, alebo čo, tak to niekedy mám aj pocit, aj moja skúsenosť je, že to je často druhoradé, že ten nápad prvotný je úplne taký základ, na ktorom sa to dobre stavať a že či už tam presne budeme točiť mlynské kola, alebo budeme tam točiť baletné piruety, je druhoradé. No a myslíš si, že kreativita, že je nejak obmedzená, že sa to dá nejak vyčerpať, alebo aj v tebe? Myslíš si, že ty máš nejaký limit, že to môžeš minúť? Vieš čo, je, podľa mňa, ale nie je taká, že vyčerpateľná, ale je taká, že po niečom, kde ťa to vyfluslo úplne kreatívne, tak možno by si mal dať taký odstup. Dobiť baterky. Tak, alebo dobiť kreativitu, že no, zase veľa tak vecí pozeráš, ale necháš hlavu oddychnúť, že nemusí tvoriť, lebo potom presne, keď niekto sa dostane na vlnu, že aj mne sa to napríklad stalo, že zariskovali to pred 4 rokmi so mnou nejaké divadlo a potom v princípe mám ponúk aj dajme tomu na 10 projektov veľkých do divadla za rok a musím to nejak vyselektovať a hlavne keď sú tej mačky dám za príklad, že to bolo proste, to je tanečný muzikál mega, tak 27 ľudí, proste 3 hodiny, takže tam som sa vlastne aj kompozične, aj hoci, akože som všetky SA, som z rukávu, som vysypal a som vedel, že keby som išiel hneď do nejakého projektu, tak ty vogo, už sa budem opakovať, lebo nemám taký ten čas, že už vlastne skoro všetko som si toto vymíňal. Takže je pre teba dôležité, aby si
To ďalšie, aby sa neopakoval, že tak, hej, lebo sa snažíš aj vždy, je, že... Tam je tiež tenká hranica, že čo je tvoj rukopis a čo je už, že sa opakuješ a vykradáš sa sám seba. To sa veľa ľuďom stane, že... Ale to často taký, že čo, lebo ja stále ma zaujímajú nové veci, presne kúkam videá a presne sledujem aj tieto všetky World of Dance First Row. A také... Takže mňa to brutálne inšpiruje čokoľvek, ale často aj niekedy nie z tanca, ale že vidím proste divadelnú hru, vidím proste obraz, vidím čokoľvek. A ma to zainšpiruje, ale viem, že teda by som nemal ísť proste z projektu do projektu, lebo proste nebudem mať čas na ten ventil a lebo už sa mi stalo raz, že som robil proste skoro dve veci naraz a ešte tretia sa mi k tomu pridala a ja som normálne zabudol, že v jednom divadle som niečo vymyslel, nejakú variáciu, tá si tam hibernovala a o pol roka na to, lebo to bolo také ako keby podobná nejaká poetika, že začal som niečo robiť a ešte som bol sám zo seba, že ty vole, jak ti to pekne ide. A vlastne úplných 30 sekúnd som dal Ctrl-C, Ctrl-V. No, tak som potom, že pú, že čo si... A oni to neexistili medzi sebou, že sa to stalo? Či... Vieš, čo to sa stalo práve, že úplne zle, lebo oni tú pasáž dokonca dali ako keby do traileru k predstaveniu a to mi vlastne volali z toho divadla, že či som úplne drbnutý, ale som sa ako keby z toho tak trošku vykrúcil, že ja som im to naozaj dával v princípe tak ako keby workshopovo, že neplánoval som to použiť v takej celej úplnej forme, tak som to potom úplne zmenil, ale zamyslel, že som na to úplne vytiesnil som to, že niečo. Presne takéto už som robil niekde, no ale že už... Takéto ťa dobehlo. No ale presne, ale rukopis, keď máš, tak to je, nevykrádaš si, že ja mám rád také presne hociaké minimalizmy a také vychytávky, lebo ja mám pocit, že taká tá éra, čo bol Jano Ďurovčík a taký tí divadelní choreografi, tak skoro nikto ako keby vôbec nevy... On robili ako metrum, že hudba proste mohla byť úplne členitá a oni stávali raz, dva, tri, štyri a ja... Vlastne toto sa mi páčilo hlavne na street dance, že taká tá jednota tej hudby a pohybu, fakt, že také tu, zzz, že, hej, u nás je to úplne veľmi... takéto, a ja som teda, robím všetko, preto sa snažím, aby som takéto vychtávky pohybové, lebo presne to sa dá aj v balete robiť, proste odizolovať a všelijaké čáry máry robiť s tým, len takže... Takže vidíš, toto je napríklad vec, na ktorú som teraz sme prišli, že toto je niečo, čo, ako si ty povedal, že to inšpiruje, lebo práve ja to vnímam, že u nás sa to v hip-hope veľa robí a že sa zameriavajú veľa ľudia na tú muzikalitu a na to, aby detailne spracovali všetko, čo počujú v tej hudbe. A čím detailnejšie to vieš, tak tým si ako keby veľakrát, že lepší, alebo nie, že lepší, ja nerad to posudzujem, že lepší, horší, ale že to ako keby je niečo, čo robí kvalitatívne ten tanec ešte zaujímavejší. A ja som aj šťastný, že napríklad, že presne, že už nie je takéto, keď niekto urobí čoraz väčší trik, ale čoraz ako keby väčšiu chuťovku a... do tej hudby. Delikatesu. Derešňu. A čo je taký tvoj počin, na ktorý si ty, že najviac hrdzí, ak máš nejaký taký, že čo si, že kebyže povieš divákom, že na toto, toto by ste mali vidieť, že toto som fakt pyšný, že toto som spravil, že som choreografoval, ak máš niečo také. Už sa to akože nehrá, lebo jedno takých z najviac, čo som dostal takú veľkú príležitosť, tak som Carmen, ktorú prepísal Ernest Charkezy z tých Cigánskych diablov, tak som vlastne dostal na starosti, že rovno som mal debut v Slovenskom národnom divadle, aj režiu, aj choreografiu. Takže to bolo, a tam som vedel, že s tým cigánskym tancom sme to vyobracali na tisíc spôsobov. Divočina, čo? To je ako možnosť takého tvorivého, ale z takého interpretačného, tak, takú, že Lenka Wagnerová, to je Slovenka žijúca v Čechách. Hej, poznám. A to je moje božstvo, lebo vlastne tam, keď ona ma oslovila, ale ako na spoluprácu ako interpreta, to bolo, neviem, veľa rokov, 6 rokov dozadu, tak tam zrazu som zistil, že to, čo som ja doteraz robil, to bola prechádzka. Že ona je vlastne úplne mega fyzické divadlo, ale až také na hranici, že už ťa napína z vyčerpania, že ideš proste tam, kde si ani netušil, že môžeš zájsť a to potom aj svoje ovocie prinesie, že keď sme boli na festivale v Edinburgu, taký Fringe, to je taký megalomanský festival divadelno, tanečno, hudobno, všetko možné. To je taká výstavná skříň umelecká, že tam chodia fakt agenti z festivalu, že... Aj tajné agenti. Aj tajné agenti, hej, hej, ty podcemku. No, tak zrazu tam, keď príde ti nejaký proste tanečník z nejakého Netherlands Dance Theater, čo je v takom modernom tanci nebo svetové, a ti príde potriaz rukou, že I praise you, a Kaž, neviem čo, tak ty si... Aký je to pocit, že s tým skúšam? Že I praise you, vieš, proste najlepší jeden, najlepší tanečníkov na svete, tak ty si povieš, a teraz až môžem umrieť? Nie, pred 18 rokmi. No tak ale bacha na to, lebo čo keď zase tam niekde v diaľavách ťa čaká ešte niečo iné, nejaký bod, po ktorom až môžeš umrieť. Ale chvála Bohu, že môj taký ten interpretačný, sebarealizačný sen, že už ja už mám totálne naplnený, že ja už v podstate mám chuť robiť pekné veci, aj prajem všetkým, aby sa robili proste pekné veci.
a preto možno aj, že mi nejde o nejakú seba prezentáciu, ale to Einstein tuším povedal, že nesnaž sa byť slávny, ale užitočný. Takže že keď niečo dobre vyjde, tak ako je zas poteší, že keď ľudia vedia, že si mal v tom prsty, ale aj keby nevedeli, tak čo? Proste budeš mať dobrý pocit, keď ťa vie hriať také, že sa im to páči, aj keď nevedia, kto to je. Lacko? Mám strach, čo sa spýtaš. Aká je tvoja filozofia v tanci? Čo je pre teba dôležité, aby mal tanec? Ako hovorí jej staré čínske poriadko, lin, hlavne čo znamená... Pre... tak, mal si tak operáciu kolena niekedy? Ja mám, lebo keďže som si pozrel predošlé časti, tak som zistil, že sme celkom názorovo na tom, možno aj podobne tým, že sme aj roky spolu robili, že podľa mňa cesta je pokora, je láska. Dobre, Hare Krishna! Nájsť tú takú, že absorbovať jak špongia, všetko, čo sa ti dostane a neopovrhovať ničím, proste vážiť si ľudí, ktorí niečo vedia, ktorí ťa môžu inšpirovať, ale nájsť aj takú tú rovnováhu medzi tým presne pokorou, ale aj zdravým sebavedomím, lebo často niekedy s pokorou dojdeš niekam, že ťa ľudia zneužívajú. Do neba. No, že do takého neba, ale kde sú všetci šťastní okrem teba. Sme zarímovali. No, toto, lebo presne mám totálnu skúsenosť, že keď si napríklad aj hiphopper a pôjdeš na hodinu salsy napríklad, tak budeš prekvapený, že ak ťa to zlepší v tom, proste v tom street dance. Že ani nevieš, že všetko, čo sa naučíš pomimo, tak ťa vlastne aj tuninguje v tom svojom. Čo vieš, zrazu to je, pozrieš na dvoch ľudí, ktorí robia rovnako, ale jeden má presah, tak vlastne nevieš to ani zadefinovať, ale že tento je lepší. A pritom robia to isté. A to sú taký, o takých detailoch. No, perfektné. Ty hovoríš presne to, čo chcem počuť. Ty prestaň. A potom, pritom som ti to ani nehovoril. A nie, to... Potom filozofická téma číslo 2, že, a to je zase taká môj prístup, že na detailoch stojí svet. Že netreba ich podceňovať, lebo to sú to niekedy presne to korenie, že môžeš robiť veľké obrázky, ale proste porobiť tam aj také chuťovky. Že, a robiť to Jaro Dušek, to neviem, či poznáš 4 dohody, tak ja som tiež, keď som si to vypočul, tak som zistil, že ty voko, že super, že vlastne celkom sa stotožňujem vo väčšine a to by som dal tiež, že ako keby nerobiť len akože, alebo presne mám za to málo peniazy, tak to urobím len tak, halabala, lebo podľa mňa nikdy nevieš, ja som úplne žiarevým príkladom toho, že som sa snažil proste vždy najlepšie robiť, najlepšie, ako to v ten moment šlo. No, ale u nás presne, že keď si robíš a vytrváš, tak to proste musí priniesť nejaké ovocie, že to je otázka času, len treba zotrvať. A je niečo, čo ti chýba v slovenskom tanci, vo všeobecnosti? Že niečo také, čo by si prijal okrem možno, alebo no, ja ti nebudem vlastne hovoriť, ja mám niečo, čo mne chýba, ale čo ja ti to budem hovoriť? Okrem peniazy, vzájomnej lásky. Chcel som akože povedať, že takéto docenenie toho tanca niekedy, že nie je možno, ale prečo to zase ja hovorím? Ty ale to nie to sa deje, ale to som hovoril, že smutný tiež z toho, že prečo sa to deje, lebo ja som tiež, že začal, keď som začal tvoriť, aj ešte nie veľké veci, ale také, že už si robí také malé 5-minútové, 10-minútové choreografie, také ulety všelijaké. Tak presne už sme robili aj s Míňom a Míňo nás potom oslovil, že poďme, teda, že nech ideme do talentu, skúsime, tak sme aj nakoniec do finále sme sa dostali. To bolo a, s Credencom vlastne. Hej, a potom vlastne nechápeš, lebo asi 95% agentúr funguje len na tých talentových súťažiach, že oni reálny svet, čo sa tam deje, nevedia, lebo asi, neviem, sa nestarajú a potom zrazu začneš drnčať telefón, že kde ste boli doteraz a že my už sme tu 10 rokov, len to by ste museli ísť do divadla alebo na nejaký festival a nielen kúkať Voicy a Superstary a talenty, ale akože je to akože by super také na také, že dostať sa do povedomia, ale presne, že potom už je to na tebe, že či rýchlo zhasneš, alebo... A či budeš surfovať na tej vlne. Tak. No, ale nám, v zase, ja mám kolektív samých divadelníkov, čiže nám majú všetky také tie eventy a takéto veci, to je len taká chuťovka, taký príjemný, ako keby pri videlek, ale keď si... Čak, a čo ti teda chýba? Že, čo chýba? Ten... Hej, som trošku, som sa stratil v otázce. No, lebo však máme si čo povedať, vieš, ale... Že, či je niečo vyslovené, čo si povie, že... Krč do nohy som dostal. Chýba niečo. No také, možno, aby sme presne viac taká jednota, že jak sú napríklad muzikanti, to my hlavne v takom tom divadelnom, ale to
široké spektrum by to mohlo byť, že nejaké podmienky si také nastaviť, ale myslím, že takéto, aby si ľudia vážili, lebo presne som hovoril, že tanečník je otrok umenia v potravinovom reťazci umeleckých, moderatorsko, herecko, speváckych, sme niekde tuto otroci, že za nami už sú len tí divadelní technici, ktorí nesú kulisy. Tak, ale ja som bol rád, že skrz ten talent som napríklad zrazu si ťa ľudia začnú vážiť a ty ako keby nepojmeš to, že o ego masáž, ale že... Dobre, no niekto tak, to tak pojme. No, ale že máš teraz zrazu šancu, ako keby nielen o peniazoch, ale také, že už aj, že nech si ťa proste váži. Ja som strašne veľa takých účelových týchto ofukov spravil len kvôli tomu, aby presne, že keď sa, neviem, niekto vie ofúčať nejaká spevačka, že či my sme horší od nej, ako keby horší umelec. Takže toto taký, ako keby od, skôr by som si prijal od agentúr a spevákov a tejto inej netanečnej komunity oveľa väčší rešpekt, lebo my sme naozaj že najťažšia a najkratšia profesia, že vlastne ty makáš roky, kým niečo naozaj už si relatívne spokojný so sebou, že teraz mám ten level super a teraz sa to môže začať a to zrazu zistíš, že máš 35 rokov, že už treba v podstate končiť. Už sa tam blížim. Ja už sa tam blížim. Neblížiš, ja budem mať o rok 40 a... Koľko? No. To ja som nevedel vôbec. Štyridsátnik ja budem budúci rok. A stále vyzeráš dobre. Niekto hovoril, že sa na seba podobáme, ale neviem, či je to pravda. Týboko, možno keď... Pozrieme sa do kamery. Uvidíme. No každopádne, mne chýba trošku tvoje príchude v mojom tele a preto si teraz pôjdeme zatancovať. Jo. Vítajte v našej relácii Tancuj v rytme. Niečo, v čom som doma. Oh shit, pozri sa, electric boogie. Ale nie, no Ladislav, takže ja som taký, že nohatejší v tom tanci a ja viem, že ty ovládaš aj presne, že tie dolné končatiny. Ja som ti preto aj vybral také, lebo ja keď som pozeral na také nejaké tvoje showreely alebo záznamy z súťaží, tak v podstate najideálnejšie, čo by si sa ty mohol naučiť, je taký, sa to volá, že sašťaváš. To je jedna dedina. Sašťaváš, to je dezert. Bulharský dezert. To je vlastne v Transylvánii, ale v takej tej maďarskej časti. Vlastne to je najrychlejší cigánsky folklor na in the whole world. Oh shit. No a oni so, vlastne mydlia, to sú také techno BPM, že tak sa naučíme úplne taký základ, že rozkákame sa, aby sme chytili ten ich rytmus. Oni majú v princípe taký ten raz, dva, tri, hop, čip. A skúsme teraz takú, ako keby, tam hlavne ako keby chlapi machrujú, ženy len sa tam tak krútia. To je mocno maskulíne a teraz z toho skúsime, že zasekni. To je také, ako keby si si až skoro sadol. A je to zase, že hop, dva, počkám, raz, dva, tri, hop, a raz, dva, tri, hop, a raz, dva, tri. To ja si myslím, že tie, že rumunskí cigáni videli nejaký battle a už to majú ve folklóre. A dokonca majú aj toto, takéto brejko. Oh, shit! Ta, hup, neviem, dali si cifru na záver. Tak počkaj, tak dajme si normálne, že... Ukáž? Spočítaj to zase? Spomlený záver, veľa rybčinou. A ten zásek ešte, no toto, to sa mi páči. To je taký oblouček, taký. Tak počkaj, normálne choreografiu, takže dajme, že čo? Že from the top? From... Že je dobré. Takže hop, a raz, dva, tri, hop, a raz, dva, tri. Dajme ešte kľudne jeden, dobre. Lebo pôjdeme rýchlo. A cika, caka, cika, ešte tretí, a zaraz je hú. Abnormálne. Kokos! Máme výstupko. A vidíš, bukujte nás na... Som sa zadýchal, a nie je preto, že som starý, ale málo vzduchu tu je. Asi je. Otvor tam okno. Tak čo, počkaj, skúsme ešte teda. Tak je to, dáme si reálne tempo, alebo moja stará mama tempo. No, povedz mi, čo ty, že tak, ja zvládneme to poriadne. Skúsime zľahka a budeme takzvané, pôjdeme od 100 do 200 BPM. Dobre. Za 3 sekundy. Tak poďme to skúsiť. Čiže, wow. Tu a po cigánsky, jek, duj, tri, štár, hop, a ratata, hop, nič, a ratata, hop, a ratata, hop, a ratata, cika, tapia, cika, tak, cika, tapia, hop. Oh shit, máme to pripravené. Krása. Ladislav, no a ty, keďže takto multikulty tancuješ,
Tak čo ty počúvaš vlastne, keď ideš autom alebo na bajku, tak čo si ty pustíš, akú hudbu? Tak dobre, že sa pýtaš, že si to, to doplnil. Nemáš za čo. Ne, lebo presne, ja v prvom rade zbieram muziku inšpiratívnu, takže ja mám terabajty hudby, že ja keď 50-ke dám play, tak do smrti nič mi nepôjde dvakrát. Ty toľkokrát si už zomeral za túto reláciu. No, ale, no ja milujem hudbu, ktorá má takú nejakú hĺbku a je to žánrovo čokoľvek, ale keby som mal tak našupu, konkrétne, no, nejaké... vymenovať konkrétne, tak napríklad. Príklad. Tak jedno z mojich highlightov hudobných je napríklad C2C, neviem, či poznáš. No jasné. Poznáš, no. Happy? No presne, aj Happy, ale aj takú jednu majú z takej, čo to tak pôsobí, trošku country, neviem doprčiť, jak sa to volá. Toto je jedno, ale C2C úplne presne a potom všetko ostatné, aj Parov Stellari, tieto elektroswingy, to mám, úplne ľúbim. Potom keď na šupu čo počúvam, tak takéto úplne Earth, Wind & Fire, takéto klasiky staré. A máš aj nejaké také, že album nejaký úplne, že taký zásadný pre, v tvojom živote, že máš doma platňu alebo že máš ho niekde na piedestále? Mám tri. Ej, no tri. Jeden je napríklad, že Baggio Fondo alebo Bacho Fondo, Tango Club, to sú taký, neviem, Gotham Project či niečo, asi nie, nič. To sú vlastne argentinskí muzikanti, ktorí proste sa dali dokopy s veľmi šikovným DJom a vznikol z toho mega vec. Mm. Proste z tom sú také, že z tanga sú urobené housey, drum and bassy, hip-hopy, to by ťa... Čiže ako, ty že... v tej hudbe máš rád vlastne také tie fúzie, ja úplne, hej, lebo mám aj hudobničku ženu, takže... Pozdravujem Macu. Potom je taká jedna tiež taká vychytávka, to sú nejakí Nemci, sa to volá, že When Cuba Meets Classic. A to nám je chlapci, nemeckí, výborní jazzoví muzikanti, prišli na Kubu, pozbrali hudobníkov a že poďme urobiť napríklad tieto všetky Osudová od Beethovena, Mozartové, neviem, aké pre Elišku. A dali, že Kubáncom, že jak by ste to vy zahrali. A to je normálne, neviem, koľko 15 skladieb zomreš tam proste pre Elišku. Zrazu to znie. Že oni sa aj úplne aj aranže si pomenili, tú melódiu ako keby zanechali, tak to je úplná mega chuťovka. A potom paradoxne mám také, že Zác, rád strašne odpočúvam, to je taká šanzón. Ona bola, myslím, že párkrát na Slovensku. Mm. Toto, a potom aj taká Neka, ja mám rád strašne Regeci a Selaxu, tie som aj videl na živote, tí obidve, že oni majú jedného producenta, asi to je aj cítiť, že takéto tety, no. Dobre. Teraz som spokojný. A milión ďalších. A diváci majú čo počúvať teraz. Ďakujem ti. Tak. Kamaráti, priatelia, dôkazy o mojich filantropických činoch sú všade naokolo. V parkoch, na zastávkach, na verejných toaletách, ale okrem toho sú aj v tejto relácii, pretože tu dole práve vidíte víťaza minulomesačnej súťaže o parádne slúchadlá Sony. Gratulujem a pripomínam, nie že ich nájdem niekde na bazoši, ako ich predávaš, OK? Ale keďže som filantrop väčší ako iní ľudia na svete, mám ešte jedny slúchadlá, ktoré práve chcem niekomu odovzdať. Jediné, čo na to musíte urobiť, sú klasické dve záležitosti. Prvá, zdieľať Dišputy otca Mirca na Facebooku a druhá, nezabudnúť tam pridať hashtag Dišputy otca Mirca. Ak to splníte, výhra môže byť vaša, je to klasika. Nezabúdajte, takže zdieľať Dišputy otca Mirca na Facebooku a dať tam hashtag Dišputy otca Mirca. O mesiac losujeme ďalšieho víťaza. Hele, Láďo, akože my sme mieli šťavnatý rozhovor, ti musím říci. A je ešte niečo, co by si chcel zdeliť našim divákom? Akože nejakou hlubokou zásadní vec? Nieco, nejaké moto? Už si řekl to Einsteinové moto? Takže to už máš minúte. Minúte. Takže nejaké nové. Potom mám takéto, čo používam často, že ak sa cítiš trapne, pridaj. To je obzvlášť, keď robíš niečo s nadsázkou, tak... Nie. Ja mám ešte v tréningu, prepáč, lenže čím viac nechceš, tým viac musíš. No a to ja mám, ale to som prebral od Stanka Marišlera, že neboj sa do rytmu, není to hanba. To používam veľmi, alebo že keby, to je potom môj vlastný, bolo, že keby existovala rytmická polícia, tak ty sedíš na doživotie. Tak, ale nie, taká naozajstná, ja si myslím, a to je iba môj postoj, že ja dúfam, že okolie ním nakazujem, nakazujem, ale... Neviem, nakážam? Nakážu. No, že ich kazím. Tak, no, netreba podľa mňa brať nejak vážne sám seba, presne. Netreba, a to je to, akože to ego niekedy potlačiť a
Ja si myslím, že tešiť sa z takého, že niečo vyjde spoločné. Keď sa tešíš podľa mňa zo spoločnej roboty, to je taká cesta ezoterická. Glory, glory, aleluja. Ladislav, ďakujem ti. Bolo to nádherné a veľmi sa teším, že si prišiel a veľmi sa teším, že si zase naplnil tú zbierku ľudí na tejto stoličke úplne ako keby nejakými novými informáciami, zároveň aj nejakými rovnakými ako tí hostia pre tebou, takže ďakujem ti, nech sa ti darí, kamoško, a chod si dopiť svoj zaváraninový pohár s kávičkou. Tak, mier s vami a s Bohom. Tebe zvlášť. Tebe.